Epištola, čiže list svätého Pavla Rimanom. Prvá kapitola. Prívet a pozdravenie. Pavel, sluha Ježiša Krista, povolaný apoštol, oddelený k Evanieliu nášho Boha, ktoré vopred zasľúbil skrze svojich prorokov vo svetých písmach, o svojom synovi pošlom zo semena Dávidovho podľa tela, určenom synovi Božom, v moci podľa ducha svetosti zo zmrtvých vstania mŕtvych, o Ježišovi Kristovi našom pánovi, skrze ktorého sme dostali milosť a apoštolstvo cieľom poslušnosti viery medzi všetkými národmi pre jeho meno, medzi ktorými ste aj vy povolaní Ježiša Krista. Všetkým, ktorí ste v Ríme, milovaným Božím, povolaným svetým, milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Pavlova túžba po bratoch. Najprv ďakujem svojmu Bohu skrze Ježiša Krista za vás, za všetkých, že vaša viera sa rozhlasuje po celom svete. Lebo mojím svetkom je Boh, ktorému svetoslúžim vo svojom duchu ve Vanieliu jeho Syna, ako sa neprestajne zmienujem o vás, prosiac vždycky na svojich modlitbách, ak by sa mi už predsa raz nejako podarilo z vôle Božej prísť k vám lebo túžim vás vidieť, aby som vám mohol udeliť nejaký duchovný dar milosti, aby ste boli upevnení, to jest, aby som bol spolu s vami potešený medzi vami, skrze v nás obapolne sa nachádzajúcu vašu i moju vieru. A nechcem, bratia, aby ste nevedeli, že som si už mnohoraz bol zaumienil, že prídem k vám a bolo mi vždy prekazené až doteraz, aby som mal nejaký úžitok aj medzi vami, ako aj medzi ostatnými národmi. Grékom i barbarom, múdrym nerozumným som dlžníkom. Takto tá vo mne ochota aj vám, ktorí ste v Ríme, zvestovať evanielium. Evanielium mocou Božou Lebo sa nehambím za evanielium Kristovo, lebo je mocou Božou na spasenie každému veriacemu, židovi predne i Grékovi. Lebo spravodlivosť Božia sa v ňom zjavuje z viery vo vieru, ako je napísané, ale spravodlivý bude žiť z viery. Po stvorení poznať Božiu moc. Lebo hnev Boží sa zjavuje z neba na každú bezbožnosť a neprávosť ľudí, ktorí zadržujú pravdu neprávosťou. Pretože to, čo sa môže vedieť o Bohu, je im zjavné, pretože im to Boh zjavil. Lebo Jeho len zmyslom duše pochopiteľné neviditeľnosti vidieť od stvorenia sveta po učinených veciach, totiž jeho väčšnú moc a jeho božstvo, aby boli bez výhovorky. Zavrhli známosť Božiu, Boh zavrhol ich. Pretože poznajúc Boha, neoslavovali ho ako Boha, ani mu neďakovali, ale zmárniveli vo svojich myšlienkach a zatemnilo sa ich nerozumné srdce. Hovoriac o sebe, že sú múdri, stali sa bláznami a zamenili slávu neporušiteľného Boha za podobnosť obrazu porušiteľného človeka i vtákov, i štvornohých tvorov, i zemeplazov. Preto ich tiež aj Boh ta vydal v žiadostiach ich srdca do nečistoty, aby prznili svoje telá medzi sebou, ako takí, ktorí premenili pravdu Božiu na lož, Radšej Boha ctili a bohoslúžili stvoreniu než stvoriteľovi, ktorý je požehnaný na veky. Amen. Preto ich Boh vydal do hanebných náruživostí, lebo aj ich ženského pohlavia osoby premenili prirodzené používanie seba na také, ktoré je proti prírode a podobne aj mužského pohlavia osoby, opustiac prirodzené používanie ženy, rozpálili sa vo svojej hriešnej žiadosti navzájom naproti sebe. Mužovia s mužmi páchajúc hanebnosť a odplatu, aká bola treba za ich šialený blud, dostávajúc sami na sebe. A ako neuznávali zahodné a potrebné mať Boha v pravej známosti, tak ich aj Boh vydal v neosvedčenú myseľ, prevrátenú aby robili to, čo sa nepatrí, naplnených každou neprávosťou, smilstvom, podlosťou, lakomstvom, zlosťou, plných závisti, vraždy, sváru, lesti, zlých obyčají, pletichárov, pomlúvačov nenávidiacich Boha, trízniteľov, pyšných, chlúbnych, vynálezcov zlého, rodičom neposlušných, nezmyselných, vierolomných, nemajúcich lásky, nezmierlivých a nemilosrdných, ktorí, hoci dobre poznali právo Božie, že tí, ktorí robia také veci, sú hodní smrti. Nie len, že to robia, ale to ešte aj schvaľujú tým, ktorí to tiež robia. Druhá kapitola Boh nehľadí na osobu. Preto si neomluviteľný, o človeče, každý, kto súdiš. Lebo v čom súdiš iného, sám seba odsudzuješ, lebo robíš to isté sám ty, ktorý súdiš. A vieme, že súd Boží je podľa pravdy na tých, ktorí robia také veci. A či to myslíš o človeče, ktorý súdiš tých, ktorí páchajú také veci, a sám robíš to isté, že ty ujdeš súdu Božiemu? A či pohrdaš bohatstvom jeho dobrotivosti, znášanlivosti a zhovievavosti, nevediac, že ťa dobrota Božia vedie k pokáňu. Ale podľa svojej tvrdosti a nekajúceho srdca hromadíš sebe hnev na deň hnevu a zjavenia spravodlivého súdenia Boha. Odplata verným i neverným Boha, ktorý odplatí jednému každému podľa jeho skutkov. A síce tým, ktorí v trpezlivosti dobrého skutku hľadajú slávu a česť a neporušiteľnosť väčným životom. A svárlivým a tým, ktorí neposlúchajú pravdy, ale poslúchajú neprávosť, bude prchlivosť a hnev. Súženia a úzkosť na každú dušu človeka, ktorý robí zlé, na dušu žida predne i gréka, ale sláva i česť i pokoj každému, kto robí dobré, židovi predne, i Grékovi, pretože Boh nehľadí na osobu. Hrešiaci pod zákonom a pohania Lebo všetci, ktorí hrešili bez zákona, bez zákona i zahynú. A všetci, ktorí hrešili pod zákonom, budú zákonom odsúdení. Lebo nie zákona sú spravodliví u Boha, ale činitelia zákona budú ospravedlnení. Lebo keď pohania nemajúci zákona, prírodou robia to, čo požaduje zákon, tí teda nemajúc zákona, sami sebe sú zákonom. Ako takí, ktorí ukazujú dielo zákona napísané vo svojich srdciach, o čom spolu svedčí a ich svedomie, ako spolu svedčia ich myšlienky, ktoré sa navzájom obvinujú alebo aj vyhovárajú. V deň, keď bude Boh súdiť skryté veci ľudí podľa môjho evanielia skrze Ježiša Krista. Pravý žid a pravá obrieska. Ale ak sa ty nazývaš židom a spoliehaš sa na zákona, a chváliš sa Bohom a znáš jeho vôľu a vieš posúdiť, čo je dobré a čo zlé, vynaučovaný súd zo zákona a dôveruješ si byť vodcom slepých, svetlom tých, ktorí sú v otme, vychovávateľom nerozumných, učiteľom nedospelých, ty, ktorý má štvárnosť známosti a pravdy v zákone, ty teda, ktorý učíš iného, sám seba neučíš? Ktorý kážeš nekradnúť, kradneš? Ty, ktorý hovoríš necudzoložiť, cudzoložíš, ktorému sa hnusia modli, dopúšťaš sa svetokrádeže? Ktorý sa chváliš zákonom, prestupovaním zákona zneúctievaš Boha? Lebo pre vás sa rúhajú menu Božiemu medzi pohanmi, ako je napísané. Lebo obrieska síce osoží, keď robíš to, čo káže zákon, ale keď si priestupníkom zákona, tvoja obrieska stala sa neobrieskou. A tak keby neobrieska zachovávala jednotlivé ustanovenia zákona, či nebude jeho neobrieska počítaná za obriesku? a bude súdiť neobrieska. Neobrieska od prirodzenia plniaca zákon teba, ktorý si literová obrieskou priestupníkom zákona. Lebo nie ten je židom, kto je ním zjavne, navonok, ani nie je obrieskou obrieska na tele. Ale židom je ten, kto je ním skryte v srdci. A obrieskou je obriezka srdca v duchu, nie v litere, ktorého chvála nie je od ľudí, ale od Boha. Tretia kapitola Všetci ľudia sú hriešni. Spravodlivosť je zvier Ježišovej. Čo má teda viacej žid? Alebo aký je úžitok z obriezky? Žid má o mnoho viac. A mnohý je úžitok z obriezky na každý spôsob lebo najprv preto, že sú im zverené výroky Božie. Lebo veď čože, ak niektorí neverili? Či a ich nevera zmarí vernosť Božiu? Nech sa nestane. Ale Boh nech je pravdivý a každý človek lhár, ako je napísané, aby si bol ospravedlnený vo svojich slovách a zvíťazil, keby si sa súdil. Ale ak naša nespravodlivosť len dokazuje spravodlivosť Božiu, čo povieme? Či nie je potom Boh nespravodlivý, ktorý nesie na nás hnev? Po ľudsky hovorím. Nech sa nestane. Lebo veď ako by potom súdil Boh svet. Lebo ak pravda Božia rozhojnila sa mojou lžou na jeho slávu, prečo som potom ešte i ja súdený ako hriešnik? A či potom nemáme radšej robiť zlé, ako sa nám rúhajú a ako niektorí vravia o nás, že hovoríme, robme vraj zlé, aby prišlo dobré, ktorých odsúdenie je spravodlivé. Čo teda? Či máme nejakú prednosť? Nijakým činom, lebo tu prv sme obvinili i Židov, i Grékov, že všetci sú pod hriechom. Ako je napísané, nie je to spravodlivého ani jedného. Nie toho, kto by rozumel, nie kto by vážne hľadal Boha. Všetci sa odchýlili, napospol stali sa neužitočnými. Nie toho, kto by činil dobro, nie ani jedného. Ich hrdlo otvorený hrob. Svojimi jazykmi hovorili lesť. Jed ľútých hadov pod ich hrtami ktorých ústa sú plné kliatby a horkosti, ich nohy rýchle vyliať krv. Skrúšenie a bieda je na ich cestách a cesty pokoja nepoznali. Nie bázne Božej pred ich očami. A vieme, že všetko, čo hovorí zákon, vraví tým, ktorí sú pod zákonom, aby boli zapchaté každé ústa a celý svet, aby bol vinný Bohu. Pretože zo skutkov zákona nebude ospravedlnené pred ním niktoré telo, lebo skrze zákon poznanie hriechu. No teraz je zjavená spravodlivosť Božia bez zákona, osvečovaná zákonom a prorokmi. Avšak spravodlivosť to Božia skrze vieru Ježiša Krista, cieľom všetkých a na všetkých veriacich. Lebo nie je to rozdielo, lebo všetci zhrešili a postrádajú slávy Božej, ospravedlňovaný súd darmo jeho milosťou. Skrze vykúpenie, vykúpenie v Kristu Ježišovi, ktorého preduložil Boh za obeť zmierenia, skrze vieru v jeho krvi, na ukázanie svojej spravodlivosti, prepustenie stranou, predošle sa udiali hriechov, do času obeti Kristovej, vznášaní Božom, aby ukázal svoju spravodlivosť v terajšom čase, aby bol spravodlivý a ospravedlňujúci toho, kto je z viery Ježišovej. Kde je potom chvála človeka? Je vylúčená. Akým zákonom? Zákonom skutkov? Nie. Ale zákonom viery. A tak usudzujeme, že sa človek ospravedlňuje vierou bez skutkov zákona. Alebo či je Boh len Bohom židov? A či nie je aj Bohom pohanou? Áno, aj pohanou, pretože je jeden Boh ktorý ospravedlní obriesku z viery aj neobriesku vierou. Či teda maríme zákon vierou nejakým činom, ale zákon staviame v platnosť. Štvrtá kapitola Abrahám i Dávid ospravedlnený z viery Čo teda povieme o Abrahámovi, o svojom právcovi, že čo našiel podľa tela? Lebo ak bol Abrahám ospravedlnený zo skutkov, má sa čím chváliť, ale nie u Boha. Lebo veď čo hovorí písmo? A Abrahám uveril Bohu a bolo mu to počítané za spravodlivosť. Tomu však, kto robí skutky, nepočíta sa mzda podľa milosti, ale podľa podlžnosti. Ale tomu, kto nerobí skutkov, ale verí na toho, ktorý ospravedlňuje bezbožného, počíta sa jeho viera za spravodlivosť. Ako aj Dávid hovorí o blahoslavenstve človeka, ktorému Boh počíta spravodlivosť bez skutkov. Blahoslavení, ktorým sú odpustené neprávosti a ktorých hriechy sú prikryté. Blahoslavený človek, ktorému pán nepočíta hriechu. Čo teda? Či sa vzťahuje toto blahoslavenstvo iba na obriesku, a či aj na neobriesku? Lebo hovoríme, že Abrahámovi sa počítala viera za spravodlivosť. A tak ako sa mu počítal, či vtedy, keď bol v obrieske, keď bol obrezaný, a či v neobrieske, keď bol ešte neobrezaný? Nie v obrieske, ale v neobrieske a dostal znamenie obriesky ako pečať spravodlivosti viery, viery v neobrieske, aby bol otcom všetkých veriacich neobrieskov, aby aj im bola pripočítaná spravodlivosť. A aby bol otcom obriesky nielen tým, ktorí sú z obriesky, ale aj tým, ktorí kráčajú v šľapajach viery, viery v neobrieske našeho otca Abraháma. Lebo nie skrze zákon bolo dané Abrahámovi alebo jeho semenu zasľúbenie, že bude dedičom sveta, ale skrze spravodlivosť viery. Lebo ak sú dedičmi tí, ktorí sú zo zákona, vtedy je vyprázdnená viera a zmarené je zasľúbenie. Lebo zákon pôsobí hnev. Lebo tam, kde nie je to zákon, nie je ani prestúpenia. Preto z viery, aby bolo podľa milosti, aby bolo zasľúbenie pevné všetkému semenu, nie len tomu zo zákona, ale aj tomu z viery Abrahámovej, ktorý je otcom všetkých nás. Viera i v beznádejnosti Ako je napísané, učinil som ťa otcom mnohých národov pred tvárou Boha, ktorému uveril a ktorý oživuje mŕtvych a volá to, čo nie je, ako čo by bolo ktorý tam, kde nebolo nádeje, uveril v nádeji, aby bol otcom mnohých národov podľa povedaného tak bude tvoje semeno. A neoslabnúc vo viere, nehľadel na svoje už umrtvené telo, majúc okolo sto rokov, ani na umrtvenie života Sáry. A nepochyboval o zasľúbení Božom v nevere. Ale bol posilnený vo viere, dajúc slávu Bohu. A súc celé istý toho, že to, čo zasľúbil, je mocný aj učiniť. Preto mu to aj bolo počítané za spravodlivosť. A nie je to napísané iba pre neho, že sa mu počítalo, ale aj pre nás, ktorým sa má počítať, nám veriacim na toho, ktorý Vskriesil Ježiša nášho pána z mŕtvych, ktorý bol vydaný pre naše hriechy a vstal z mŕtvych pre naše ospravedlnenie. 5. kapitola Ospravedlnení zviery majú nádej a pokoj. Ospravedlnení súd teda zviery, Máme pokoj blížiť sa k Bohu skrze svojho pána Ježiša Krista, skrze ktorého sme dostali aj prístup vierou do tejto milosti, v ktorej stojíme a chválime sa nádejou slávy Božej. No nie len to, ale sa chválime aj jej my vediať, že súženie pôsobí trpezlivosť. A trpezlivosť dokázanosť a dokázanosť nádej. A taká nádej nezahambuje, lebo láska Božia je vyliata v našich srdciach skrze Svetého Ducha, ktorý nám je daný. Moc lásky Božej Lebo Kristus, keď sme ešte boli slabí, ešte za času zomrel za bezbožných. Lebo sotva kto kedy zomrie za spravodlivého, pretože za dobrého by sa niekto snáď aj odvážil zomrieť. Ale Boh tak dokazuje svoju lásku naproti nám, že keď sme my ešte boli hriešnikmi, Kristus zomrel za nás. A tak teda je o mnoho istejšie, že teraz, keď sme ospravedlnení jeho krvou, budeme zachránení skrze neho od budúceho hnevu. Lebo ak vtedy, keď sme boli nepriateľmi, boli sme zmierení s Bohom skrze smrť jeho syna, tak je o mnoho istejšie, že súd zmierený, budeme spasení jeho životom. No nie len to, ale tak spasení, že sa ich chválime Bohom skrze nášho pána Ježiša Krista, skrze ktorého sme teraz dostali zmierenie. Pre Adama hriech, pre Krista milosť. Preto ako skrze jedného človeka vošiel hriech do sveta a skrze hriech smrť, a tak prešla smrť na všetkých ľudí. Pretože všetci zrešili. Lebo aj do zákona bol hriech na svete. Ale hriech sa nepripočíta, keď nie je to zákona. Ale smrť jednako kráľovala od Adama až po Mojžiša i nad tými, ktorí nehrešili podobným prestúpením ako Adam, ktorý je obrazom toho budúceho. Ale nie tak ako rečený pád, čiže prehrešenie, i dar milosti. Lebo ak pádom toho jedného zomreli mnohí, o mnoho väčšmi rozhojnila sa milosť Božia a dar milosťou toho jedného človeka Ježiša Krista naproti mnohým. Ani nejako skrze jedného z je rečený dar. Lebo odsudzujúci výrok z jedného prehrešenia na odsúdenie, ale dar milosti z mnohých prehrešení na ospravedlňujúci výrok. Lebo ak pádom prehrešením sa toho jedného kráľovala smrť skrze jedného, je o mnoho istejšie, že tí, ktorí dostávajú hojnosť milosti a daru spravodlivosti, budú kráľovať v živote skrze toho jedného, Ježiša Krista. A tak teda ako jedným pádom odsudzujúci výrok na všetkých ľudí na odsúdenie, tak i jedným ospravedlňujúcim výrokom dar milosti na všetkých ľudí na ospravedlnenie života lebo ako neposlušnosťou toho jedného človeka stali sa mnohí hriešnými, tak aj poslušnosťou toho jedného stanú sa mnohí spravodlivými. Ciel zákona A k tomu vošiel do toho i zákon, aby sa rozmnožilo prehrešenie. Ale kde sa rozmnožil hriech, tam sa ešte väčšimi rozmnožila milosť, aby, ako kráľoval hriech v smrti, rovnako tak kráľovala aj milosť skrze spravodlivosť cieľom väčšného života skrze Ježiša Krista nášho pána. Šiesta kapitola Kto zomrel s Kristom, má žiť Bohu. No čo teda poviem? Či zostaneme v hriechu, aby sa rozmnožila milosť? Nech sa nestane. Lebo veď, ktorí sme zomreli hriechu, ako budeme ešte žiť v ňom? Alebo či neviete, že všetci, ktorí sme pokrstení v Krista Ježiša, pokrstení sme v jeho smrť? Pohrobení sme teda s ním skrze krst v smrť, aby sme ako Kristus vstal z mŕtvych slávov ocovou, tak aj my chodili v novote života. Lebo ak sme sa stali spoluzrastlými podobnosťou jeho smrti, ale takými, aj podobnosťou vzkriesenia budeme, vediac to, že náš starý človek je spolu ukryžovaný, aby bolo zmarené telo hriechu, čo do svojej pôsobnosti, aby sme viacej neslúžili hriechu. Lebo ten, kto zomrel, je už ospravedlnený od hriechu. Ale ak sme zomreli s Kristom, veríme, že budeme s ním aj spolu žiť. Vediac, že Kristus, vstanúc z mŕtvych, už viacej nezomiera, smrť viacej nepanuje nad ním. Lebo čo zomrel, hriechu zomrel raz navždy. A čo žije, žije Boh. Tak aj vy súďte o sebe, že ste mŕtvi hriechu, ale živí Bohu v Kristu Ježišovi v našom Pánovi. Nech teda nekraľuje hriech vo vašom smrteľnom tele, aby ste ho poslúchali totiž hriech v jeho, to je z tela žiadostiach. Ani nevydávajte svojich húdov za nástroje neprávosti ale sa oddajte Bohu ako živí z mŕtvych a svoje údy za nástroje spravodlivosti Bohu. Lebo hriech nebude panovať nad vami, pretože nie ste pod zákonom, ale pod milosťou. Tak čo teda? Či budeme hrešiť, keď nie sme pod zákonom, ale pod milosťou? Nech sa nestane. Či neviete, že komu sa vydávate za sluhov cieľom poslušnosti, že ste sluhami toho, koho poslúchate, buď sluhami hriechu na smrť, buď sluhami poslušnosti na spravodlivosť. No vďaka Bohu, že pravda boli ste sluhami hriechu, ale ste zo srdca poslúchli druh náuky, do ktorého ste vydaní. A oslobodený súd z od hriechu podrobený ste v službu spravodlivosti po ľudsky hovorím pre slabosť vášho tela, lebo ako ste boli vydali svoje údy za sluhou nečistote a neprávosti robiť neprávosť, tak teraz vydajte svoje údy za sluhou spravodlivosti na posvetenie. Lebo keď ste boli sluhami hriechu, boli ste slobodní spravodlivosti. Nož, akýže ste mali vtedy úžitok z toho, za čo sa teraz hambíte? Lebo koniec toho je smrť, ale teraz oslobodený súd od hriechu a v službu podrobený Bohu máte svoj úžitok na posvetenie a koniec večný život. Lebo odplatou za hriech je smrť. Ale darom Božím z milosti je večný život v Kristu Ježišovi v našom pánovi. 7. kapitola Veriaci v Krista je oprostený zákona hriechu. Alebo či neviete, bratia, lebo hovorím znalým zákona, že zákon panuje nad človekom dotiaľ, dokiaľ žije? Lebo vydatá žena je priviazaná k živému mužovi zákonom, ale keby muž zomrel, bola by oprostená zákona muža. A tak teda, kým žije muž, budú ju volať cudzoložnicou, keby bola ženou inému mužovi. Ale keby zomrel muž, Slobodná je od zákona, aby nebola cudzoložnicou, keby bola pripojená inému mužovi. Nasledovne, moji bratia, aj vy ste usmrtení zákonu skrze telo Kristovo, aby ste boli vlastníctvom inému, tomu, ktorý to vstal z mŕtvych, aby sme niesli ovocie Boho. Lebo keď sme boli v tele, pôsobili v našich údoch vášne rôznych hriechov, vznikajúce skrze zákon, aby sme niesli ovocie smrti. Ale teraz sme oprostení zákona, zomrúc tomu, kým sme boli držaní, tak, aby sme slúžili v novote ducha a nie v starobe litery. Pôsobenie zákona čo teda povieme, že je zákon hriechom, to nech sa nestane. Ale hriechu som nepoznal iba skrze zákon. Lebo ani o žiadosti by som nebol vedel, keby nehovoril zákon, nepožiadaš. Ale hriech, dostanúc príčinu skrze prikázanie, spôsobil vo mne všelijakú žiadosť. Lebo bez zákona je hriech mŕtvy. A ja som kedysi žil bez zákona. Ale keď prišlo prikázanie, hriech ožil. Ale ja som zomrel a ukázalo sa, že prikázanie, ktoré mi malo byť na život, to isté mi bolo na smrť. Lebo hriech, dostanúc príčinu skrze prikázanie, zviedol ma a skrzeň zabil. Tak teda je zákon svetý, i prikázanie je sveté, i spravodlivé, i dobré. Či teda to dobré sa mi stalo smrťou? Nech sa nestane. Ale hriech, aby sa ukázal, že je hriechom, ktorý mi skrze to dobré pôsobí smrť, aby bol hriech zvrchovane hriešným skrze prikázanie. Lebo vieme, že zákon je duchovný, ale ja som telesný, predaný podariech. Boj človeka túžiaceho po spravodlivosti nevyslobodeného. Lebo čo robím, neuznávam. Lebo nerobím toho, čo chcem, ale činím to, čo nenávidím. Ale ak činím to, čoho nechcem, súhlasím so zákonom, že je dobrý. A tak teraz už nerobím toho ja, ale hriech, ktorý prebýva vo mne. Lebo viem, že neprebýva vo mne to je v mojom tele dobré. Lebo chcenie leží pri mne, ale robenia dobrého nenachádzam. Lebo nečiním dobrého, ktoré chcem, ale to zlé, ktorého nechcem, to robím. Ale ak činím to, čoho nechcem, nerobím toho už viacej ja, ale to robí hriech, ktorý prebýva vo mne. Tak teda nachádzam zákon sebe, ktorý chcem činiť dobré, že leží pri mne zlé lebo sa spolu radujem so zákonom Božím podľa vnútorného človeka, ale vidím iný cudzí zákon vo svojich údoch, ktorý bojuje proti zákonu mojej mysle a ktorý ma zajíma v rabstvo zákonu hriechu, ktorý to zákon je v mojich údoch. Biedný ja človek. Kto ma vytrhne z tela tejto smrti? Ďakujem Bohu skrze Ježiša Krista našeho pána. A tak teda ja ten istý slúžim mysľou zákonu Božiemu a telom zákonu hriechu. 8. Stav človeka v Kristu. A tak teraz už nie je to nejakého odsúdenia tým, ktorí sú v Kristu Ježišovi, ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha. Lebo zákon ducha života v Kristu Ježišovi ma oslobodil od zákona hriechu a smrti. Lebo to, čo bolo nemožné zákonu, nakoľko bol slabý skrze telo, to vykonal Boh, pošlúť svojho Syna v podobnosti tela, hriechu a príčinou hriechu a odsúdil hriech v tele, aby bolo naplnené právo zákona v nás, ktorí nechodíme podľa tela, ale podľa ducha. Mysel tela a mysel ducha. Lebo tí, ktorí sú podľa tela, myslia na veci tela. A tí, ktorí sú podľa ducha, na veci ducha. Lebo mysel tela je smrť. Ale mysel ducha je život a pokoj. Pretože mysel tela je nepriateľstvom naproti Bohu. Lebo sa nepodriaduje zákonu Božiemu, lebo sa ani nemôže podriadiť. A tí, ktorí sú v tele, nemôžu sa ľúbiť Bohu. Ale vy nie ste v tele, ale v duchu. Akže duch Boží prebýva vo vás. Ale ak niekto nemá ducha Kristovho, ten není jeho. Ale ak je Kristus vo vás, vtedy je síce telo mŕtve pre hriech, ale duch je život pre spravodlivosť. A ak duch toho, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych, prebýva vo vás, tak teda ten, ktorý vzkriesil Krista Ježiša z mŕtvych, oživí aj vaše smrteľné telá skrze svojho ducha, ktorý prebýva vo vás. Vedený duchom Božím Abba, oče. A tak teda, bratia, dlžníci sme nie telu, aby sme žili podľa tela. Lebo ak žijete podľa tela, zomriete. Ale ak duchom mŕtvite skutky tela, budete žiť. Lebo všetci, ktorí sú vedení duchom Božím, tí sú synmi Božími. Lebo ste nevzali ducha služby, aby ste sa zase báli, ale ste vzali ducha synovstva, v ktorom voláme Abba, oče. Sám ten duch spolu svedčí s naším duchom, že sme deťmi božími. A k deťmi, teda aj dedičmi, dedičmi božími a spolu dedičmi kristovými. Akže spolu trpíme, aby sme aj spolu boli oslávení. Lebo tak súdím, že utrpenia terajšieho času nie sú hodné, aby boli prirovnané k budúcej sláve, ktorá má byť zjavená na nás. Stvorenstvo spolu vzdychá lebo túžobné vyzeranie stvorenstva očakáva zjavenie synov Božích. Lebo stvorenstvo je podriadené márnosti a nepodriadilo sa dobrovoľne, ale pre toho, ktorý ho podriadil. V nádeji, že aj samo stvorenstvo bude oslobodené od služby porušenia v slobodu slávy detí Božích. Lebo vieme, že celé stvorenstvo spolu vzdychá a spolu bolestí ako v pôrode až doteraz. No nie len to, ale aj sami majúc prvotinu ducha, aj my sami vzdycháme v sebe, očakávajúc synovstvo vykúpenie svojho tela. Lebo sme spasení v nádeji. Ale nádej, ktorá sa vidí, nie je nádejou, lebo na to, čo niekto vidí, prečo by sa na to aj nádejal? Ale ak sa nadejeme na to, čo ho nevidíme, vtedy očakávame v trpezlivosti. A tak podobne i duch spolu pomáha našim slabostiam, lebo toho, čo by sme sa mali modliť, ako sa patrí, nevieme. Ale sám duch sa prihovára za nás nevysloviteľnými vzdychaniami. A ten, ktorý spituje srdcia, vie, čo je mysel ducha, že sa podľa Boha prihovára za svetých. A vieme, že tým, ktorí milujú Boha, všetko spolu pôsobí na dobré. Tým, ktorí sú povolaní podľa preduloženia ktorých predzvedel, neušetril ani svojho syna. Lebo ktorých predzvedel, tých aj predurčil za súpodobných obrazu svojho syna, aby on bol prvorodeným medzi mnohými bratmi. A ktorých predurčil, tých aj povolal. A ktorých povolal, tých aj ospravedlnil. A ktorých ospravedlnil, tých aj oslávil. Čo teda povieme na to? Ak je Boh za nás, kto proti nám? Ktorý to neušetril vlastného syna, ale ho tadal za nás, za všetkých, ako by nám s ním potom i všetkého nedaroval. Kto bude žalovať na vyvolených božích? Boh je, ktorý ospravedlňuje. Kde kto odsúdi? Kristus Ježiš je, ktorý zomrel. A viacej, ktorý aj vstal z mŕtvych. Ktorý aj je po pravici Božej, ktorý sa aj prihovára za nás. Kto nás odlúči od lásky Kristovej? Kto nás odlúči od lásky Kristovej? Či súženie, alebo úzkosť, alebo prenasledovanie, alebo hlad, alebo nahota, alebo nebezpečenstvo, alebo meč? Ako je napísané, pre teba sme usmrcovaní celý deň, považovaní sme za ovce na zabitie. Ale v tom, vo všetkom, statne výťazíme skrze toho, ktorý nás zamiloval lebo som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anieli, ani vrchnosti, ani moci, ani prítomné, ani budúce veci, ani vysokosť, ani hlbokosť, ani niektoré iné stvorenie nebude môcť odlúčiť nás od lásky Božej, ktorá je v Kristu Ježišovi našom pánovi. 9. kapitola Zármutok Pavlov nad Izraelom Sláva pravého Izraela pravdu hovorím v Kristu, neluhám, pričom mi svedčí aj moje svedomie v svetom duchu, že mám veľký zármutok a neprestajnú bolesť vo svojom srdci. Lebo by som si prial ja sám byť anatéma a odlúčený od Krista za svojich bratov, za svojich príbuzných podľa tela, ktorí sú Izraeliti, ktorých je synovstvo i sláva, i zmluvy, i zákonodarstvo, i svetoslužba, i zasľúbenia, ktorých sú otcovia, a tí, z ktorých pošiel Kristus podľa tela, ktorý je nadovšetkým, Boh požehnaný na veky. Amen. No nie, že by bolo zmarené slovo Božie, lebo nie všetci, ktorí sú z Izraela, sú Izraelom, ani preto, že sú semeno Abrahámovo, nie sú všetci deťmi, ale vizákovi sa ti bude volať semeno. To jest, nie deti tela sú deťmi Božími, ale deti zasľúbenia počítajú sa za semeno. Lebo slovo zasľúbenie je toto. O tomto čase prídem a Sára bude mať syna. A nie len to, ale aj Rebeka počala z jedného, z Izáka, nášho otca. Lebo ešte keď sa neboli narodili, ani neboli vykonali ničoho dobrého alebo zlého, aby zostávalo preduloženie Božie podľa vyvolenia, nie zo skutkov, ale z toho, ktorý ji povoláva, ešte vtedy jej bolo povedané, že väčší bude slúžiť menšiemu. Ako je napísané, Jakoba som miloval a Ezava som nenávidel. Zmilujem sa, nad kým sa zmilujem. Faraón. Ostatok bude spasený. Čo teda povieme? Či nie je nespravodlivosťu Boha? To nech sa nestane. Lebo hovorí Mojžišovi, zmilujem sa, nad kým sa zmilujem a zľutujem sa, nad kým sa zľutujem tak teda nie je to vecou toho, kto chce, ani toho, kto beží, ale vecou Boha, ktorý sa zmilováva. Lebo písmo hovorí faraónovi, práve na to som ťa vzbudil, aby som na tebe ukázal svoju moc a aby sa rozhlasovalo moje meno po celej zemi. Tak teda nad kým sa chce zmilovať, nad tým sa zmilováva. A koho chce zatvrdiť, toho zatvrdzuje. Ale povieš mi teda, a prečože potom karhá? Lebo veď kto kedy sa sprotivil jeho vôli, keď je tomu tak? Nož teda, o človeče, ktože si ty, že odhováraš Bohu? Či jazda povie útvor tomu, kto ho utvoril, prečo si ma tak učinil? Alebo či nemá hrnčiar práva a moci nad hlinou, aby z toho istého blata učinil jednu nádobu na česť a druhú na nečesť? A čo ak Boh, chcúc ukázať svoj hnev a oznámiť to, čo je jemu možné, znášal vo veľkej zhovievavosti nádoby hnevu, pripravené na záhubu, a aby oznámil bohatstvo svojej slávy na nádobách milosrdenstva, ktoré vopred prihotovil na slávu? Ktorých aj povolal nás, nie len zo Židov, ale aj z Pohanov. Ako aj v Hozeášovi hovorí, Nazvem nie môj ľud svojim ľudom a nie milovanú milovanou a bude, že na mieste, kde im bolo povedané vy nie ste môjim ľudom, že tam budú nazvaní synmi živého Boha. A Izajáš volá nad Izraelom, keby bol počet synov Izraelových ako piesok mora, len zostatok bude spasený. Lebo skazu a rýchlu vykoná v spravodlivosti, lebo záhubu rýchlu učiní pán na zemi. A tak, ako predpovedal Izajáš, keby nám pán zástupov nebol zanechal semeno, boli by sme ako Sodoma a Gomore by sme boli podobní. Čo teda poviem? Že pohania, ktorí sa nehnali za spravodlivosťou, dosiahli spravodlivosť. Ale spravodlivosť zviery. A Izrael, ženúca za zákonom spravodlivosti, k zákonu spravodlivosti nedospel. Prečo? Pretože nie zviery, ale ako zo skutkou zákona ho hľadali. Narazili na kameň úrazu, ako je napísané Hľa kladiem na Sione kameň úrazu a skalu pohoršenia a nikto, kto verí naň, nebude zahambený. Desiata kapitola Izrael horlí za Boha bez pravého poznania, spravodlivosť zo zákona a spravodlivosť z viery. Bratia, Záľuba môjho srdca a prozba k Bohu za Izraela je, aby boli spasení. Lebo im dávam svedectvo, že majú horlivosť Božiu, ale nie podľa pravého poznania, lebo neznajúc spravodlivosti Božej a hľadajúc postaviť svoju vlastnú spravodlivosť, nepodriadili sa spravodlivosti Božej. Lebo koniec zákona je Kristus, na spravodlivosť každému veriacemu. Lebo Mojžiš píše o spravodlivosti zo zákona, že človek, ktorý by to učinil, bude tým žiť. Ale spravodlivosť z viery hovorí takto. Nepovedz vo svojom srdci, kto vystúpi hore do neba. To je zniesť Krista dolu. Alebo kto zostúpi do priepasti. To je vyviesť Krista hore z mŕtvych. Ale čo hovorí z viery spravodlivosť? Blízko teba je slovo, v tvojich ústach a v tvojom srdci. To je to slovo viery, ktoré kážeme. Ak vyznáš a uveríš, budeš spasený. Ako uveria bezkazateľa? Lebo keď vyznáš pána Ježiša svojimi ústami a uveríš vo svojom srdci, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, budeš spasený. Lebo srdcom sa verí na spravodlivosť? a ústami sa vyznáva na spasenie. Lebo písmo hovorí, nikto kto verí v neho, nebude zahambený. Lebo nie je to rozdielu medzi židom a grékom, lebo ten istý pán je pánom všetkých, bohatý naproti všetkým, ktorí ho vzývajú. Lebo každý, kto bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. Ale ako budú vzývať toho, v ktorého neuverili? A ako uveria v toho, o ktorom nepočuli? A ako počujú bezkazateľa? A zase ako budú kázať, keď nebudú poslaní? Ako je napísané, aké krásne sú nohy tých, ktorí zvestujú pokoj, tých, ktorí zvestujú dobré veci. Ale nie všetci poslúchli Evangelium, lebo Izajáš hovorí, Pane, kto uveril našej zvesti? Tak teda viera z počutia a počutie skrze slovo Božie. Ale hovorím, či ozaj nepočuli? Áno. Ich zvuk sa rozniesol po celej zemi a ich slová dokončí obydlenej zeme. Ale hovorím, či ozaj nepoznal Izrael? Prvý hovorí Mojžiš, ja vás pohnem k žiarlivosti pri národe, ktorý nie je národom. Pri nerozumnom národe vás popudím k hnevu. A Izajáš sa odvažuje a hovorí, Nájdený som od tých, ktorí ma nehľadali, zjavený som tým, ktorí sa po mne nepýtali. Ale o Izraelovi hovorí, celý deň som vystieral svoje ruky k ľudu neposlušnému a protirečiacemu. 11. kapitola Boh nezavrhol svoj ľud. 7 tisíc Hovorím teda, či jazda Boh zavrhol svoj ľud? Nech sa nestane lebo veď i ja som Izraelita, zo semena Abrahámovho, z pokolenia Benjamínovho. Nezavrhol Boh svoj ľud, ktorý vopred poznal. Alebo či neviete, čo hovorí písmo, kde je reč o Eliášovi, ako sa modlí Bohu proti Izraelovi a hovorí Pane, tvojich prorokov pobili a tvoje oltáre rozborili a zostal som len ja sám a hľadajú im moju dušu. Ale čo mu hovorí na to Božia odveta? Zanechal som si sedem tisíc mužov, ktorí nesklonili kolená modle Bálovi. Takto teda stalo sa, že i v terajšom čase je zostatok podľa vyvolenia milosti. Ale ak milosťou, vtedy už nie je zo skutkou, pretože milosť by už nebola milosťou. A ak zo skutkov nie je to už milosť, pretože skutok už nie je skutkom. Tak čo teda? To, čo snažne hľadá Izrael, toho nedosiahol, ale vyvolenie dosiahlo a ostatní sú zatvrdení. Zrovna ako je napísané, Boh im dal ducha hlbokého spánku, oči, aby nevideli a uši, aby nepočuli až do dnešného dňa. A Dávid hovorí, nech im je ich stôl osídlom a pascov, kameňom úrazu a odplatov, nech sa zatmia ich oči, aby nevideli, a ich chrbát zohni navždy. Už porážkou Izraelovou je spasenie pohanom, tým viacej jeho prijatím. Hovorím teda, či neklesli, aby padli? Nech sa nestane. Ale ich pádom sa dostalo spasenie pohanom, aby ich rozhorlil. No ak je ich pád bohatstvom sveta a ich porážka bohatstvom pohanov, okoľko viac ich plnosť? lebo hovorím vám pohanom. Nakoľko teda som ja apoštolom pohanou? vychvalujem túto svoju službu, ak by som len nejako mohol rozhorliť svoje telo a zachrániť niektorých z nich. Lebo ak je ich zavrhnutie zmierením sveta, čo potom iné ich prijatie ako život? Život z mŕtvych. Príklad Olivy. A ak je prvotina sveta, vtedy aj celé cesto – a ak je koreň svetý, vtedy aj vetvy. Ale ak sú niektoré vetvy vylomené, a ty, ktorý si z divej olivy vštepený si medzi ne a stal si sa spolúčastným koreňa a tuku olivy, nechváľ sa proti vetviem. A ak sa chváliš, vec, že nie ty nesieš koreň, ale koreň teba. Nož teda povieš, vetvy sú vylomené, aby som ja bol vštepený. Dobre, Vilomené sú neverou. A ty stojíš vierou. Nebuď vysokomyselný, ale sa boj. Lebo ak Boh neušetril prirodzených vetví, mohol by snáď neušetriť ani teba. Víc teda dobrotu i prísnosť Božiu, na tých, ktorí padli prísnosť, a na teba dobrota Božia, keď zostaneš v dobrote, ináč budeš aj ty vyťatý. A zase oni, keď nezostanú v nevere, budú znova vštepení, pretože Boh má moc zase ich vštepiť. Lebo ak si ty vyťatý z olivy, ktorá je prírodou planá, a si proti prírode vštepený do dobrej olivy, o koľko skôr potom títo súd s prirodzenými vetvami vštepení budú do svojej vlastnej olivy. Izrael bude zase prijatý, lebo nechcem, bratia, aby ste nevedeli toho tajomstva, aby ste neboli sami u seba múdrymi, že zatvrdenie z čiastky stihlo Izraela dotiaľ, dokiaľ nevojde plnosť pohanov. A tak bude celý Izrael spasený, ako je napísané. Príde zo Siona vysloboditeľ a odvráti bezbožnosti od Jakoba. A toto im bude odo mňa zmluva, keď odníme ich hriechy tak podľa Evanielia sú nepriateľmi pre vás, ale podľa vyvolenia milovaní pre otcov. Lebo nejakým činom neželie Boh darov svojej milosti a svojho povolania. Lebo zrovna tak, ako ste aj vy kedysi neposlúchali Boha, ale teraz ste došli milosrdenstva ich neposlušnosťou, tak aj oni teraz neposlúchajú. Aby milosrdenstvom, ktoré sa vám dostalo, aj oni došli milosrdenstva. Pretože Boh zavrel všetkých do neposlušnosti, aby sa nad všetkými zmiloval. Ó, hlbino bohatstva a múdrosti a známosti Božej, aké nevyspytateľné sú jeho súdy a nevystihnutelné jeho cesty. Lebo kto poznal myseľ pánovu? Alebo kto kedy bol jeho radcom, aby sa bol s ním radil? Alebo kto mu dal prv niečo, aby mu to bolo odplatené? lebo z neho, skrze neho a pre neho je všetko. Je mu sláva na veky. Amen. 12. kapitola Nepripodobňovať sa svetu Prosím vás teda, bratia, pre rôzne milosrdenstvo Božie, aby ste tá dali svoje tela v živú obeď svetu a ľúbu Bohu, rozumnú to vašu svetoslúžbu. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale sa premente obnovením svojej mysle, aby ste skúšali, čo je vôľa Božia. To, čo je dobré, ľúbe a dokonalé. Mnohé údy, rôzne úlohy. Lebo hovorím skrze milosť, ktorá mi je daná každému, kto je medzi vami, aby nemyslel vyššie na to, čo treba myslieť, ale aby myslel tak, že by rozumne myslel každý podľa toho, ako jednému každému Boh udelil mieru viery. Lebo tak, ako máme v jednom tele mnohé údy, ale ako údy nemajú všetky toho istého úkonu, tak aj my mnohí sme jedným telom v Kristovi, ale jednotlivo jedni druhých údmi. A majúc rozdielne dary, podľa milosti, ktorá nám je daná, buď proroctvo, nech je v úmere s vierou, buď službu, verný v službe, buď ten, kto učí v učení, Buď kto napomína v napomínaní, ten, kto sa zdieľa v prostote, kto je predstavený v pilnosti, kto činí milosrdenstvo, nech to robí veselou tvárou, ochotne. Cnosti veriacich v Krista. Láska nech je nepokritecká. Nech sa vám oškliví zlé a pridržajte sa dobrého. V bratskej láske buďte navzájom naproti sebe nežní, v úcte jedni druhých predchádzajúci, v prácach nie leniví, duchom vrúci pánovi slúžiaci, v nádeji sa radujúci, v súžení trpezliví, na modlitbe zotrvávajúci, v potrebách svetých sa zdieľajúci, za pohostinnosťou sa ženúci. Dobrorečte tým, ktorí vás prenasledujú, dobrorečte a nezlorečte. Radovať sa s radujúcimi a plakať s plačúcimi. Jedno a to isté navzájom naproti sebe zmýšľajúci. nemysliaci na vysoké veci. Ale nízke nech vás zaujíma. Nebuďte rozumní sami u seba. Nikomu neodplácajúc zlého za zlé. Premýšľajúc o tom, čo je dobré pred všetkými ľuďmi. Ak je to možné, nakoľko to závisí od vás, majte pokoj so všetkými ľuďmi. Nie sa mi sa pomstiať, milovaný, ale dajte miesto hnevu, lebo je napísané, mne pomsta, ja odplatím, hovorí pán. A tak keď je hladný tvoj nepriateľ na ho. keď je smedný napoj ho, lebo to robiac zhrnieš žeravé uhlie na jeho hlavu. Nedaj sa premáhať zlému, ale premáhaj dobrým zlé. 13. kapitola Každá duša, byť poddaná vrchnostiam. Každá duša nech sa podriaduje vrchnostiam, ktoré ako také majú vyššiu moc, lebo nie je to vrchnosti, krome od Boha. A vrchnosti, ktoré sú, zriadené sú od Boha. Takže ten, kto sa protiví vrchnosti, stavia sa proti Božiemu zriadeniu. A tí, ktorí sa stavajú proti, sebe vezmú odsudok. Lebo vladári nie sú postrachom dobrému skutku, ale zlému. A chceš sa nebáť vrchnosti? Rob to, čo je dobré, a budeš mať pochvalu od nej, lebo je služobníkom Božím tebe na dobré. Ale ak robíš to, čo je zlé, boj sa, lebo nie nadarmo nosí meč, lebo je služobníkom Božím, pomstiteľom na hnev tomu, kto pácha zlé. Preto je nevyhnutne potrebné podriadovať sa, nie len pre hnev, ale aj pre svedomie. Lebo preto platíte aj dane, lebo sú svetoslužobníkmi božími, práve na to zotrvávajúci v správe každému, čo komu patrí. A teda dajte každému, čo ste komu podlžní, komu daň, tomu daň, komu clo, tomu clo, komu bázeň, tomu bázeň, komu čest, tomu čest. Nebuďte nikomu nič dlžní, krome navzájom sa milovať, lebo ten, kto miluje blížneho, naplnil zákon. Lebo nescudzoložíš, nezabíješ, neukradneš, nepovieš falošného svedectva, nepožiadaš, a ak je aké iné prikázanie, to všetko sa zahrňuje v slove milovať budeš svojho blížneho ako samého seba. Láska nerobí blížnemu zlého. A teda plnosťou zákona je láska. Čas robiť dobre. A toto znajúc čas, že je už hodina, aby sme sa prebudili zo spánku a vstali, lebo teraz nám je bližšie spasenie, ako bolo vtedy, keď sme uverili. Noc pokročila, a deň sa priblížil. Zložme teda skutky temnosti a oblečme si zbrane svetla. Ako vodne choďme slušne, nie v obžerstvách a pijanstvách, nie v smilstvách a prostopašiach, nie vo a v závisti. Ale si oblečte pána Ježiša Krista a neopatrujte telo tak, aby sa v ňom zobúdzali zlé žiadosti. 14. kapitola O pokrmoch a sviatkoch a slabého vo viere prijímajte, nie na posudzovania myšlienok. Lebo niekto verí, že smie jesť všetko, a zase niekto súd slabý, je zeliny. Ten, kto je, nech nepohrda tým, kto nie je. A zase ten, kto nie je, nech nesúdi toho, kto je, lebo ho Boh prijal. Ktože si ty, ktorý súdiš cudzieho čeladína? svojmu vlastnému pánovi stojí alebo padá, ale bude stáť, pretože Boh je mocný postaviť ho, aby stál. Lebo niekto súdi, že niektorý deň je nad iný deň. A zase niekto súdi, že každý deň ako deň. Každý nech si je istý veci sám vo svojej mysli. Kto dá na deň, dá pánovi. Kto nedá na deň, nedá pánovi na deň. Kto je, je pánovi, lebo ďakuje Bohu. A kto nie je, nie je pánovi a ďakuje Bohu. Lebo nikto z nás nežije sám sebe a nikto sám sebe nezomiera. Lebo keď žijeme, žijeme pánovi a keď mrieme, mrieme pánovi. A tak teda buď žijeme, buď mrieme, sme pánovi. Lebo na to Kristus i zomrel, i vstal, i ožil, aby panoval i nad mŕtvými, i nad živými. A ty prečože súdiš svojho brata? Alebo aj ty prečo pohrdaš svojim bratom? Lebo sa všetci postavíme pred súdnou stolicou Kristovou. Lebo je napísané, akože ja žijem, tak isté je, hovorí pán, že mne sa skloní každé koleno a každý jazyk bude oslavovať Boha. Tak teda jeden každý z nás dá sám za seba Bohu počet. Nesúďme teda viacej jedni druhých, ale radšej usúte to, aby ste nekládli bratovi do cesty toho, na čom by sa podkol alebo pohoršil. Viem a som presvedčený v pánu Ježišovi, že samo sebou nie je nič obecné, čiže nečisté, iba tomu, kto myslí o niečom, že je obecné, tomu je obecným. Ale ak zarmucuje sa tvoj brat pre pokrm, už nechodíš v láske. Neveď do záhuby svojím pokrmom toho, za ktorého Kristus zomrel. Nech sa teda nerúhajú vášmu dobrému. Lebo kráľovstvo Božie nie je pokrma nápoj, ale spravodlivosť, pokoj a radosť v svetom duchu. Lebo kto v tomto slúži Kristovi, je ľúbi Bohu a dokázaný ľuďom. A tak teda sa žeňme za tým, čo je vecou pokoja a vzájomného vzdelania. Nebor pre pokrm diela Božieho, všetko je o sebe čisté, ale zlým je človeku, ktorý je a uráža sa pritom. Dobré je nejezť mesa, ani nepiť vína, ani nerobiť ničoho, na čom sa uráža tvoj brada, alebo pohoršuje, alebo čím slabne. Ty, že máš vieru, majú ju sám u seba pred Bohom. Blahoslavený, kto sám seba nesúdi v tom, čo uznáva za dobré. Ale ten, kto pochybuje, keď je, je odsúdený, lebo to nie je z viery. A všetko, čo nie je z viery, je hriech. 15. kapitola Napomenutie znášať sa, byť jednomyselnými a radovať sa v Pánovi. A my mocní sme povinní niesť slabosti tých, ktorí nie sú mocní a nie ľúbiť sa sami sebe. Jeden každý z nás nech sa ľúbi blížnemu na dobré k vzdelaniu. Lebo ani Kristus nehľadal toho, aby sa ľúbil sám sebe, ale ako je napísané, hanenia haniacich teba padli na mňa. Lebo všetko, čo je tam prv napísané, je napísané na naše poučenie, aby sme skrze trpezlivosť a skrze potešenie písem mali nádej. A Boh trpezlivosti a potešenia nech vám dá myslieť na jedno a na to isté medzi sebou podľa Krista Ježiša, aby ste jednomyselne, jednými ústami oslavovali Boha a Otca našeho, pána Ježiša Krista. Preto sa prijímajte navzájom, ako i Kristus nás prijal na slávu Božiu. Lebo hovorím, že Ježiš Kristus bol služobníkom obriesky za pravdu Božiu, aby potvrdil zasľúbenia dané Otcom, a pohania, aby za milosrdenstvo oslavovali Boha, ako je napísané, preto ťa budem chváliť medzi národmi a tvojmu menu budem spievať žalmi. A zase hovorí, veselte sa národy s jeho ľudom. A zase chváľte pána všetky národy a zvelebujte ho všetci ľudia. A zase Izajáš hovorí, bude koreň Jesseho a ten, ktorý povstane, aby panoval nad národmi, na neho sa budú nadejať národy. A Boh nádeje, nech vás naplní každou radosťou a pokojom vo verení, aby ste hojneli v nádeji mocou Svetého Ducha. Dôvera Pavlova v bratov O práci medzi pohanmi až po Ilíriu a Hispániu a presvedčený som, moji bratia, i ja sám o vás, že ste i sami plní dobroty, naplnený súd s každou známosťou, môžuť zim napomínať druh druhá. A z čiastky som vám písal niečo odvážnejšie, bratia, ako taký, ktorý vás znova upomínam pre milosť, ktorá mi je daná od Boha, aby som bol svetoslúžobníkom Ježiša Krista medzi pohanmi, slúžiac kniazky Evanieliu Božiemu aby bola obeď pohanou príjemná, posvetená svetým duchom. Mám sa teda čím chváliť v Kristu Ježišovi, čo do vecí božích. Lebo by som sa neopovážil vravieť niečo o tom, čo by nebol skrze mňa vykonal Kristus cieľom poslušnosti pohanou, slovom i skutkom. V moci divov a zázrakov, v moci ducha Božieho, Takže som od Jeruzalema a naokolo až po Ilíriu vyplnil, čo vyžadovalo Evanielium Kristovo. A to tak, že mi to bolo vecou cti, aby som zvestoval Evanielium, nie tam, kde už bol Kristus menovaný, aby som nestaval na cudzí základ. Ale ako je napísané, tí, ktorým nebolo zvestované o ňom, uvidia a ktorí nepočuli, porozumejú. Preto mi aj bolo tak mnoho rás prekazené prísť k vám. Ale teraz už nemajúc viacej miesta v týchto krajoch, a pretože mám už od mnoho rokov túžbu prísť k vám, keď pôjdem, ak to len bude možné do Hispanie, prídem k vám. Lebo sa nadejem, že idúc cez váš kraj uvidím vás a že ma vita odprevadíte, keď vás prú aspoň z čiastky užijem. O zbierke Macedonie No teraz idem do Jeruzalema, konajúc svetým službu. Lebo Macedónii a Achai sa videlo za dobré z účastnosti urobiť nejakú zbierku pre chudobných zo svetých, ktorí sú v Jeruzaleme. Lebo sa im to videlo za dobré a sú ich dlžníkmi. Lebo ak dostali pohania účasť na ich duchovných majetkoch, podlžní sú im tiež svete poslúžiť telesnými. Keď teda to vykonám, a zapečatím im to ovocie, odídem cez vás do Hispanie. A viem, že keď prídem k vám, prídem v plnosti požehnania Evanielia Kristovho. Prozba za prímluvu Ale vás prosím, bratia, pre nášho pána Ježiša Krista a pre lásku ducha, aby ste spolu so mnou zápasili na modlitbách za mňa u Boha, aby som bol vytrhnutý od neposlušných neveriacich v Júcku. A aby moja služba konaná Jeruzalemu bola príjemná svetým, aby som k vám prišiel v radosti skrze vôľu Božiu a odpočinul si spolu s vami. A Boh pokoja nech je so všetkými vami. Amen. 16. kapitola. Pozdravy. A odporúčam vám našu sestru Fojbu, služobnicu zboru v Kenchreách, aby ste ju prijali v Pánovi hodne svetých a boli jej nápomocní. V akejkoľvek veci by vás potrebovala, lebo aj ona mnohým pomáhala, aj mne samému. Pozdravte Prisku a Akvilu, mojich spolupracovníkov v Kristu Ježišovi, ktorí za môj život podložili svoj vlastný krk, ktorým nie len ja sám všeličo ďakujem, ale i všetky zbory pohanov. A pozdravte i zbor, ktorý je v ich dome. Pozdravte Epaineta, môjho milovaného, ktorý je prvotinou Achaje pre Krista. Pozdravte Máriu, ktorá mnoho pracovala pre nás. Pozdravte Andronika Júny a mojich príbuzných a mojich spoluväzňov, ktorí sú významní medzi apoštolmi, ktorí aj predo mnou boli v Kristu. Pozdravte Amplia, a môjho milovaného v pánovi. Pozdravte Urbana, nášho spolupracovníka v Kristu, i Stacha, môjho milovaného. Pozdravte Apelu, osvečeného v Kristovi. Pozdravte tých, ktorí sú z Aristobulových. Pozdravte Heródio na môjho príbuzného. Pozdravte tých, ktorí sú z Narcisových, ktorí sú v pánovi. Pozdravte Trifainu a Trifózu, pracujúce v pánovi. Pozdravte Prezídu, milovanú, ktorá mnoho pracovala v pánovi. Pozdravte Rúta, vyvoleného v pánovi, i jeho matku, i moju. Pozdravte Asinkrita, Flegonta, Hermesa, Patroba, Hermasa i bratov, ktorí sú s nimi. Pozdravte Filologa a Júliu Nerea a jeho sestru, aj Olimpasa, aj všetkých svetých, ktorí sú s nimi. Pozdravte sa navzájom, Svetým Boskom. Pozdravujú vás všetky zboj Kristove. Pozor na tých, ktorí robia rôznice. A prosím vás, bratia, aby ste mali pozor na tých, ktorí robia rôznice a pohoršenia na odporúčeniu, ktorému ste sa vy naučili. A stránte sa ich, lebo takí ľudia neslúžia nášmu pánu Ježišu Kristovi, ale svojmu vlastnému bruchu a dobrými a peknými rečami zvádzajú srdcia tých, ktorí nemyslia na zlé. Lebo sa všetci dopočuli o vašej poslušnosti a preto sa vám radujem. Ale chcem, aby ste boli múdri na dobré, a prostý na zlé. A Boh pokoja skoro skrúši satana pod vaše nohy. Milosť našeho pána Ježiša Krista nech je s vami. Amen. Pozdravuje vás Timoteus, môj spolupracovník, aj Lucius, i Jázon, i Sozipatros, môj príbuzný. Pozdravujem vás ja, Tercius, ktorý som písal tento list v pánovi. Pozdravuje vás Gájus, môj hostiteľ i celej cirkvi pozdravuje vás Erastus, správca dôchodkov mesta i brat Kvartus. Záver Milosť našeho pána Ježiša Krista nech je so všetkými vami. Amen. A tomu, ktorý vás môže upevniť podľa môjho evanielia a podľa kázne Ježiša Krista, podľa zjavenia tajomstva zamlčaného cez väčšie časy, ale zjaveného teraz a oznámeného skrze prorocké písma podľa nariadenia väčného Boha cieľom poslušnosti viery medzi všetkými národmi, jedinému múdremu Bohu skrze Ježiša Krista, sláva na veky vekov. Amen. List Rímanom je písaný z Korintu a poslaný po Fojbe, služobnici zboru v Kenchreách.